Útočník si vybral svoju obeť a pripravuje si infraštruktúru na útok. E-mail vedia útočníci ľahko poslať zo služby, ktorá predstiera meno či inštitúciu. Vydávať sa tak môžu za kohokoľvek. Obeť dostáva e-mail, ktorý na prvý pohľad vyzerá dôveryhodne a nabáda používateľa, aby otvoril prílohu. V momente, keď sa tak stane, je spustený škodlivý kód, ktorý dáva útočníkovi kontrolu nad počítačom obete. V tom istom čase sa v Security Operations Center zobrazí upozornenie na potenciálny incident. Expertný analytik si ho prezrie a zaradí ho na základe predpripraveného návodu. Po pozitívnej identifikácii útoku SOC analytik otvára externý tiket pre klienta a napadnutý počítač posiela do karantény. SOC analytik ho odpojí od vonkajšej komunikácie so škodlivým serverom a pridá ho do databázy rizikových IP adries, respektíve hashov či súborov.